Ahojte, Devi. Nedávno som sa vás pýtala na Instagrame, či by ste chceli vidieť video, alebo teda videotutoriál, ako si vyrobiť takúto basic sukničku. A väčšina ste zahlasovali, že by ste niečo také chceli vidieť, a preto som sa rozhodla natočiť toto video. Tak poďme rovno k veci. Ako prvé som musela navštíviť galantérku, alebo teda metrový textil, čo ste mohli vidieť aj na Instagrame. Rozhodovanie to bolo naozaj ťažké, pretože som strašne nerozhodný typ človeka. Ale nakoniec som vybrala krásnu bavlnenú látku bordovej farby so vzorom. Poďme si povedať, čo vlastne potrebujete na výrobu takejto sukne. V prvom rade by som chcela povedať, že ja nie som žiadny profesionál, nie som krajčírka, takže moje šiace schopnosti sú veľmi slabé, taktiež neviem navrhovať veci a matematika je dosť problém u mňa, čiže v podstate uvidíme, čo z toho dneska vznikne. Takže ak hľadáte niečo profesionálne a niečo, čo bude presné, tak tuto nehľadajte na tomto kanáli. Ja improvizujem, čím sa z vlastných chýb, som samouk. A niekedy mi pokusy vyjdu, niekedy nie, takže teraz sa len modlím, aby táto sukňa vyšla a aby ste mali na čo pozerať. Takže späť k tomu, čo vlastne potrebujeme. Potrebujeme 1,5 metra látky. To je na vás akej, ale budete k tomu potrebovať aj nite. Ďalej budete potrebovať nožnice, šiaci stroj, špendlíky, kriedu. A ešte na zapínanie potrebujete babku s detkom, či háčikové, alebo také tie zapínacie gombičkové. Ja mám tie háčikové. Ja som si spravila taký plánik, že... plánik. Že ako na to pôjdem, koľko čoho potrebujem, kde mám strihať, čo mám robiť, tak vám to skúsim ukázať. Tu som nakreslila vlastne látku. Je to 1,5 metra. Dĺžka a šírka je 70 cm. S tým, že táto látka je prehnutá, čiže vlastne sú to dve strany. Z tejto látky odstrihnem 10 cm na opasok, ktorý vlastne bude držať tú sukničku a ktorá vlastne bude na páse. Môj obvod je 68 cm. To znamená, že stačí mi tých 68 cm na to, aby ma opásal ten opasok. Čiže keď sme odstrihli tých 10 cm, tak nám ostal už len 1,40 m. Čiže nie 1,50 m, ale 1,40 m látky. Z toho sú teda dva kusy, ktoré rozstrihneme. A tým pádom máme dva kusy 1,40 m. Tieto dva kusy budú predná časť sukne a zadná. Úlohou je teraz nejakým spôsobom nazberkať tento vrch. Neviem, že po koľkých častiach, to ešte uvidíme. A tým pádom sa stane niečo takéto. To nazberkanie zašpendlím a musí to mať 34 cm, čo je polovica môjho obvodu. Nakoľko 34 bude predná časť a 34 bude zadná časť. Čiže keď mám našpendlený ten vrch tej sukne, ona sa vlastne takto nariasí a bude taká vlnitá. Dúfam. Keď mám nariasené obe strany, zašijem bok, jeden bok a druhý bok sukne dokopy. To isté na druhej strane, ale nechám tu taký kúsoček, to potom uvidíme, na to zapínanie, aby som sa do tej sukne vlastne zmestila, keď do nej budem chcieť vojsť. No a nakoniec ostáva teda ten opasok, to je ten kúsok, ktorý sme odstrihli, ktorý plánujem teda prehnúť na polovicu, tým pádom ten opasok bude mať 5 cm, nie 10 cm na šírku. Prehnem ho, zašijem ho a potom ho prevrátim, lebo musím to šiť naopak, aby neboli vidno tie švy. Čiže toto je môj plán a už či to vyjde, toto je akože finálny produkt, vyzerá to otrasne, no ale chápete, tuto máme opasok, tunek máme zapínanie, tu je nariasená tá sukňa, no a tu sú vlnovky. A vlastne zabudla som na poslednú vec, že ten spodok sukne musíme zahnúť, aby nebol strapkatý. Dúfam, že je to zrozumiteľné, ak nie, tak stále máme ešte šancu si to ukázať a pozrieť si to v praxi. Takže som tu na zemi, pretože nemám priestor, kde by som to mohla robiť. Mám pri sebe nožničky a tú látku.
Takže ako som na začiatku hovorila, to je ten meter a pol. A z tohto metra a pol musíme odstrihnúť 10 cm, čo niekde tu. Čiže takto 10 cm odstrihneme. Idem na to. 10 cm naznačím pozdĺž tej látky takými ďobkami, aby som vedela, kde mám strihať. Už máme len zbytok a to je ten 1,40 m. A máme teda dve časti, jedna, druhá. Či toto je predná časť sukne, toto je druhá, ale stále je to tu spojené, takže to musíme rozstrihnúť. Mám to! Predná časť sukne, zadná časť sukne. Toto bude spodok sukne, tým pádom zberkáme ten vrch. No. A máme 1,40 m a musíme z neho spraviť 34 cm. Čo teda neviem, ak sa mi podarí, ale vyskúšame to. Zoberiem si špendlíky. No a teraz okamih pravdy. No, má to 44 cm. Mám ešte väčší zber, tento posledný. 42. Dobre, ja by som povedala, že kašľať na to, necháme to na tých 42 cm. A aj tak ešte pôjdu pre 2 cm z tohto kraja a 2 cm z tohto kraja, pretože tu sa bude našívať ten druhý diel. Dobre, takže cieľ je urobiť z druhého diela taký istý a to 43 cm. Teraz to máme našpendlené. Tak tu prešijeme rovnú čiaru po jednej, po druhej. A potom zašijem prednú časť o zadnú. Ideme na opasok. Z opasku odstrihnem tento kus, čiže túto to odstrihnem a budeme mať len tento kúsok až po zase tialto. Čiže zase odstrihnem. Zoberiem špendlíky. Opasok máme hotový. Teraz ho zašijeme po línii špendlíkov, najprv rovným stiehom a potom ešte raz ale vlnkovým stiehom. Keď je zošitý, prevrátim ho na druhú stranu. Je to celkom pracné, ale dá sa to zvládnuť. Na záver ho ešte prežehlím, aby bol pekný, ploský. Vráťme sa k sukni. Na zberkanú časť prešijeme rovným stiehom a vyberieme špendlíky. To isté zadná časť. Keď máme obe časti hotové, našpendlíme ich spolu. Na jednej aj na druhej strane. Avšak pozor, jednu stranu zašijem trošku nižšie, aby sme mali otvor na vchod do sukne. Takže sukničku som si vyskúšala a keďže je ešte stále trošku široká, tak som sa rozhodla, že tuto, kde máme ten otvor, zahnem. Čiže tu už som si dala špendlík. Tu je vidno, že ono je to vlastne až takto dlhé.
tú sukňu zmenším tým, že ten otvor takto zahnem. Mám tu pekné ukončenie a tu pôjde babka. To isté na druhej strane a tu pôjde detko. A tým pádom takto ja si viem regulovať veľkosť tej sukne, že si ju zapnem. Takto. Keďže mám už obe strany sukne zošité, zahnem spodok sukne, aby sa nám nestrapkal. Keď mám celú sukňu našpendlenú, tak ju môžem zošiť vonkovým stehom. Teraz vezmem opasok a zošijem ho na vrch sukne. Oba končeky zahnem. Rovným stehom prejdem po okraji opasku. Takže takto vyzerá detail, nitky ešte odstrihnem. A teraz našijem babku s detkom. Kriedou si naznačím, kde ich treba našiť a máme to. Ak chcete tú sukňu flexibilnejšiu, môžete našiť babku s detkom na viac miestach a vždy si podľa potreby môžete určiť, ktorú veľkosť chcete. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a teda aj suknička. A ak sa vám páčilo, tak nezabudnite dať like, koment, poprípade odoberať môj kanál pre viac takýchto videí. Ahojte a teším sa na vás na budúce.